Vážení poslucháči, vítam vás pri našom podcaste. Dneska naozaj zaujímavý podcast, pretože tu mám taký skupinový podcast vďaka pani docentke Danke Moravčíkovej, ktorú si predstavíme za chvíľočku, a priniesla so sebou aj študentov 2. stupňa štúdia z FEMKY, Fakulty ekonomiky a manažmentu, ak sa nemýlim. Takže môžete sa ozvať, môžete zatlieskať, nech vás je počuť. Áno. Áno, sú tu. Áno, sú tu, áno. Moje meno je Mišo, klasika asi už viete, niektorí nie, tak už teraz viete. No a osobu, ktorú ste práve počuli, je pani docentka Danka Moravčíková. Vítam vás. Ďakujem veľmi pekne. No, tak my sme spolu komunikovali vlastne e-mailovou komunikáciou, aj telefonicky sa pochválim, mal som tu možnosť. No a poslali ste mi taký scenár. Keď sa pozerám vlastne na názov, tak sa volá Klimatická zmena očami slovenskej verejnosti. Viete nám to tak nejak bližšie priblížiť? No tak v prvom rade by som chcela povedať, že teda ja sa venujem sociológii. Takže ten názov toho podcastu je viac menej spojený s takými rôznymi náhľadmi a náladami, ktoré v našej spoločnosti prevládajú v súvislosti s klimatickou zmenou. No a keďže sa dovolujem si trošku sa tak radiť aj medzi tých odborníkov alebo odbornú verejnosť, tak v podstate ide o to, že celá tá odborná verejnosť, aj vedecký svet a vedecká komunita sa zhoduje na tom, že klíma a jej zmena je dôsledkom vlastne ľudskej činnosti. No a preto je potrebné venovať sa nielen tým takým aspektom environmentálnym a technologickým, dá sa povedať, ale samozrejme, že je potrebné aj sledovať správanie ľudí, ich názory a vlastne dôvody toho, prečo a ako sa chovajú vo vzťahu k problémom, ktoré z tej klimatickej zmeny vyvstávajú. Ale nechcem byť negatívna, takže hlavnou našou úlohou alebo hlavným našim zámerom bolo, že sme napojili v rámci seminárnych prác a projektovej činnosti sa na taký veľký výskum, o ktorom si ešte niečo potom podrobnejšie povieme. A ten veľký výskum robili české a slovenské vedecké inštitúcie a volal sa Slovenská verejnosť alebo Slovenská klíma 2022 a Slovenská klíma 2023. No a my sme si teda urobili takú minisondu a našim cieľom je, že poukázať, či ľudia z nášho okolia, naši príbuzní, známi, rodiny tiež nejakým spôsobom zapadajú do tých názorov alebo sa od nich líšia. Takže to bol taký hlavný cieľ. Dobre, pani docentka, viete nám povedať niečo, ako vníma dopady klinickej zmeny a klimatickú krízu slovenská verejnosť? Tak ja by som to vysvetlila na výsledkoch tých veľkých výskumov. Výskum bol reprezentatívny výskum a v roku 2023 sa do neho zapojilo 2084 respondentov a respondentiek vo veku od 15 rokov. Ten výskum realizoval Inštitút 2050 v nadväznosti na výskum Slovenská klíma 2022. A čo je zaujímavé, a aký bol ten tím vlastne výskumný, pretože bol veľmi taký zmiešaný a zaujímavý. Viedol ho environmentálny sociológ pán Tomáš Chabada. No a okrem neho tam boli ešte aj sociálny a environmentálny psychológ, ďalšia sociologička, no a samozrejme dátový analytik. No a do našej mikrosondy alebo minisondy sa zapojilo 451 respondentov. Približne 70% z nich bolo vo veku do 35 rokov a zo západného Slovenska 56% z tejto vzorky žilo na vidieku a 44% v mestách. No a čo sa týka vzdelania, 42% malo úplné stredoškolské a 45% vysokoškolské vzdelanie. Vidím, že dneska naozaj sa máme na čo tešiť. Veľa zaujímavých informácií, no ale čo ma najviac akože potešilo, keď som videl, že v podstate dneska nám každý z vašich študentov niečo k tomu povie. Je to tak? Je to tak. A to bolo to zaujímavé, že každý si, spoločne sme teda pripravili dotazník redukovaný, taký ako bol použitý v tom výskume, lebo ten bol veľmi rozsiahly, takže sme ho trošku zredukovali a cieľom bolo, že aby každý si oslovil nejakú vzorku zo svojho okolia, nejakých ľudí, ktorých pozná, rodinu, príbuzných a tak ďalej. No a potom bolo úlohou študentov, a preto budú hovoriť každý o niečom, pretože my sme tie ich vzorky dali dokopy do jednej našej vzorky a za úlohu mali potom v jednotlivých tých tematických častiach interpretovať výsledky výskumu tak, aby ich aj porovnali s tým veľkým výskumom. Takže teraz uvidíme, že ako sa im to podarilo.
Takže pani docentka, vám na teraz ďakujem. No a ja som naozaj už zvedavý, že čo nám povedia študenti, takže prvú dvojicu, ktorú pozvem medzi nás, sú dvaja chalani, ktorí nám povedia niečo o kontexte verejnej mienky. Takže chalani, ahojte. Tak ahoj, ďakujem za pozvanie. Moje meno je Tomáš a vlastne poviem niečo o kontexte verejnej mienky. Myšlienky ochrany prírody a životného prostredia sú blízke približne 3/4 obyvateľstva na Slovensku a za nejaké blízke ich nepovažuje len 7% verejnosti. Podobne to vyšlo aj vlastne v tom našom prieskume. Slováci sa najčastejšie sami seba považujú za nejakých ochrancov prírody, čo bolo nejakých 72%, potom za vlastencov, čo nám vyšlo okolo tých 59%, a tesná nadpolovičná väčšina sa považuje aj za demokratov a katolíkov. Naši respondenti sa cítia najviac byť ochrancami prírody a demokratmi, o niečo menej vlastencami a ekológmi. Ahoj, ja som Mário. V tejto súvislosti je asi oprávnený skepticizmus ochranárov, ktorí sa pýtajú, že kde sú vlastne tí ochrancovia prírody. Dáta sa však dajú čítať aj optimisticky. To neznamená, že keď sa ľudia považujú za ochrancov prírody viac ako katolíkov, liberárov či vlastencov, že sa tak aj správajú. Máme teda dve možnosti. Môžeme sa ľuďom vysmievať, alebo sa môžeme snažiť pochopiť, ako a prečo si myslia to, čo si myslia. Je dobré, že ľudia na Slovensku majú vzťah k prírode, akokoľvek teoretický či romantický. Každopádne je to dobrá štartovacia čiara na rozhovory o budúcnosti. Ďakujem vám veľmi pekne, páni. No a teraz tu budem mať 3 šarmantné dámy, ktoré sa vám neskôr predstavia a povedia vám niečo, teda už som dostal také echo, k zmene klímy. Takže ahojte, moje meno je Míša a my sme mali teda tému zmena klímy a niečo by sme vám teda povedali o nej. Ahojte, moje meno je Dominika. Ahojte, moje meno je Dušana. Takže by sme začali. V reprezentatívnom, aj teda v našom výskume si 6 z 10 respondentov myslí, že globálna klimatická zmena prebieha a že ju treba riešiť i hneď. Spochybnilo ju 7% oslovených vo veľkom výskume. V našom to boli len 2% opýtaných. Naši respondenti zhodne so slovenskou verejnosťou považujú za najzávažnejšie problémy súvisiace s dopadmi zmeny klímy, zdražovanie výrobkov a služieb, dopad zmeny klímy na Slovensko a sucho na Slovensku a tiež dopady zmeny klímy na nich samotných a ich blízkych. Výskum nám taktiež ukázal, že na Slovensku zrejme nemáme dostatok informácií. Nevieme napríklad, že Slovensko sa otepluje rýchlejšie než väčšina Európy, ani to, kde stojíme v emisiách na hlavu v porovnaní so susednými štátmi. Nevieme tiež, že klimatická zmena sa nerovná ozónová diera ani smog v meste. Nie je ale úplne fér poukazovať len na medzery v informovanosti, hoci sa ľudia aj podľa tohto výskumu naozaj trochu strácajú v množstve faktov, tvrdení či hoaxov. Autori výskumu odporúčajú, aby štát predstavil jasný plán a víziu do budúcna, ako chceme plniť naše sľuby, čo sa týka zmierňovania vplyvov klimatickej zmeny. Ľuďom treba vysvetliť, čo to pre nich bude znamenať a médiá, ale aj školy a školstvo by mali robiť viac, aby sa o klimatickej zmene hovorilo. No takže vidím, že dneska naozaj sa toho dozvieme veľa. Veľa z nás určite o tejto problematike ani netušilo. Čiže naozaj užitočné informácie, no a dneska naozaj tu mám veľa hostí. Takže teraz by som privítal dievčatá, ktoré nám povedia niečo o transformácii a tzv. Green Deale. Ahojte, moje meno je Monika. Ahojte, ja sa volám Bianka. Ahojte, ja som Beata. Chceli by sme vám tuto s dievčatami oboznámiť takú tému, alebo chceli by sme sa oboznámiť s témou transformácie a Green Dealu. Na začiatok by som povedala, že o Európskej zelenej dohode vedia Slováci celkovo a takisto i naši respondenti veľmi málo. A 40% všetkých a 44% našich respondentov uvádza, že nevie nič alebo skoro nič a ďalších 49% a 46% vie iba pár informácií. Za veľmi dobre oboznámených sa považuje len každý z tých Slovák či Slovenka, v našej vzorke približne každý tretí a štvrtý opýtaný. A ako teda podľa obyvateľov ovplyvní Green Deal na život na Slovensku v horizonte 5, 10 až 20 rokov? V horizonte 5 rokov sa neočakáva nejaký veľký dopad, ale v horizonte 10 až 20 rokov prevládajú tak ako vo veľkom prieskume aj v tom našom optimistické očakávanie nad tými pesimistickými. A zlepšenie predpokladá až 55% našich respondentov, zhoršenie iba necelých 7%. A žiadny vplyv Green Deal neočakáva približne 10% z nich. Na záver našej témy by som už len spomenula, keďže veľký výskum bol československý,
Je zaujímavé podotknúť, že klimatickú krízu vnímame na Slovensku urgentnejšie ako naši susedia Česi a k Európskej zelenej dohode máme taktiež pozitívnejší vzťah ako práve Česi. No tak, aby sme mali úplne jednotné tieto informácie, tak určite potrebujeme aj vedieť, aké sú nejaké tie opatrenia. Určite vás to zaujíma, alebo mňa to zaujíma určite. No a tým pádom si tu pozývam ďalšie dve šarmantné dámy, ktoré nám povedia niečo o proklimatických a transformačných opatreniach. Takže dámy, vítajte. Ahoj, ja som Simona. Ahoj, ja som Miška. A čo sa týka našej témy proklimatických a transformačných opatrení, tak slovenská verejnosť vrátane našich oslovených preferuje hlavne rozvoj obnoviteľných zdrojov energie a tepla. Najviac z nich preferuje slnečnú energetiku, čo je 88%, vodnú a veternú 80%, geotermálnu podporuje 71% a energiu z biomasy 66% opýtaných. Iba v prípade uholnej energie prevažuje tá časť verejnosti, ktorá si praje jej obmedzovanie, čo predstavovalo 50% opýtaných. V porovnaní s výsledkami výskumu z roku 2022 vidno nárast tzv. Energetickej úzkosti v podobe zjavného nárastu podpory pre všetky obnoviteľné zdroje energie a tepla. Ukázalo sa tiež, že slovenská verejnosť vrátane našich respondentov súhlasí s ekonomickou podporou v rôznych oblastiach. Napríklad podporu pre poľnohospodárov kvôli lepšej ochrane pôdy a prírody chce 87%, rozvoj verejnej dopravy podporuje 70% opýtaných. Veľká zhoda je na podpore obcí a miest pri znižovaní emisí, čo je až 78%. Naši respondenti, podobne ako slovenská verejnosť, zaujali kladný postoj i k zavedeniu 4-dňového pracovného týždňa. Naopak, s ukončením výroby automobilov so spaľovacími motormi do roku 2035 tesne nadpolovičná väčšina obyvateľov vo veľkom prieskume nesúhlasila, v našom takýto postoj vyjadrilo 37%. Vyplýva z toho, že nemáme príliš radi zákazy a poučovanie, čo môžeme a čo nemôžeme robiť. Na druhej strane mnohí súhlasíme s tým, že možno keby sme menej nakupovali a menej sa ponáhľali, žilo by sa nám lepšie. Okrem toho slovenská verejnosť rozumie, že premena hospodárstva a spoločnosti bude ťažká, ale zároveň verí dlhodobé plusy týchto zmien. Ďakujem vám veľmi pekne. Myslím, že naozaj veľmi zaujímavý prieskum a veľa z nás sa v ňom nájde. No a ja by som ešte pozval, lebo vidím, že ešte 3 dámy sú už nedočkavé, keď nám povedia niečo, ja už prezradím, k naratívom ochrany klímy. Takže babi, ahojte. Ahojte, moje meno je Dorota. Ahojte, ja som Martina. Ahojte, som Julia. Povieme si o téme naratívy ochrany klímy. Vo výskume sme testovali najrôznejšie výroky zo všetkých možných názorových táborov. Pozitívne je, že väčšina Slovákov a Sloveniek, konkrétne 52%, sa vymedzuje voči tvrdeniu, že klimatická zmena sa ich nedotkne, takže ju neriešia. Z našich respondentov takýto názor prejavilo dokonca až o 10% viac. U ďalších výrokov, ktoré sa priamo týkajú konkrétnych zmien v živote jednotlivcov, súhlas už tak jasne neprevládal, ale bol vyjadrený. Treba tiež zdôrazniť, že naši respondenti preukázali v porovnaní s celoslovenským prieskumom väčšiu odhodlanosť a otvorenosť voči zásadnejšej zmene životného štýlu a prechodu od rastúcej spotreby k šetreniu. Výsledky veľkého výskumu totiž ukázali, že Slováci a Slovenky uprednostňujú radšej taký boj s klimatickou zmenou, ktorý ich nebude až tak veľa stať, a nevyžaduje si od nich zásadnejšiu zmenu životného štýlu. Ďalším pozitívnym zistením prieskumu je, že téma klimatickej zmeny a ochrany prírody nás rozdeľuje oveľa menej, než by sme to očakávali na základe výrokov politikov či analýzy komunikácie na sociálnych sieťach. Výskumníci taktiež prekvapivo nezistili generačné, regionálne či iné rozdiely kopírujúce slovenské sociodemografické parametre. Čo nás ale reálne rozdeľuje, aj podľa prieskumných zistení, je typ sledovaných médií. Tak pani docentka, akože naozaj musím pochváliť, máte veľmi šikovných študentov, takže určite vám veľmi pekne ďakujem za tieto informácie a myslím, že aj poslucháči sa potešili. No ja sa vždycky pýtam na také nejaké slovo na záver. Tak pani docentka, čo by ste nám chceli povedať na záver? Tak najprv by som chcela povedať, že aj ja sa teším, že študenti sa podielali na tomto výskume a ide o taký predmet doplnkový, voliteľný, takže myslím, že toto oživenie podcastom má svoje miesto a svoj význam. No a čo by som povedala na záver, tak ja by som si požičala takú typológiu 5 vlastne kategórií ekoslovákov, ktorú vytvoril výskumný tím ako výstup z prieskumu, ktorý sa konal v tom roku 2022. A vlastne rozdelili Slovákov do 5
5 skupín podľa názorov na to, ako by sa mala klimatická zmena riešiť, ale tiež aj podľa toho, ako sa stávajú k rôznym aktivistom a k ich metodám, ktoré používajú. Takže prvá kategória bola nazvaná, že pochybujúci. S klimatickou zmenou sa to preháňa. Ide o najmenej početnú skupinu, asi tak 6%. Výskumníci ich nazvali tzv. Staršie elity, kde 4 z 5 ľudí nepociťujú vplyv klimatickej zmeny. Teplo a elektrina sa podľa nich zdražuje len pre ekofanatikov a ochranu klímy považujú za výmysel Európskej únie. Potom je tu druhá skupina, tzv. Rezervovaní. Vystihuje ich taký slogan, že netreba sa ponáhľať. V populácii tvoria necelú pätinu a hoci vlastne v tejto skupine tí respondenti prejavili veľmi vysoký záujem o prírodu, sú skôr presvedčení, že klimatická zmena už prebieha, váhajú, či sa to nepreháňa. Obávajú sa aj toho, aký vplyv by mala transformácia našej ekonomiky a majú len malé pochopenie pre klimatické štrajky a veľmi ich vie naštvať predstava, že by sa mala obmedzovať mäsová strava alebo spaľovacie motory. No a treťou kategóriou sú tzv. Rozpoluplní. Na jednej strane s veľmi veľkým množstvom emócií, na druhej strane s malým odhodlaním. Táto skupina tvorí asi 18%. Chcú niečo zmeniť, ale nevedia ako. Klimatická zmena v nich vyvoláva viac ako v iných veľmi také silné až extrémne pocity. Na jednej strane také tie negatívnejšie, ako je bezmocnosť, zlosť, strach, smútok a depresia, ale na druhej strane zase aj také, ako je nádej a odhodlanie. No a viac ako iní ľudia z tejto skupiny sú napríklad za organizovanie petícií, demonštrácií a štrajkov. Z riešení majú vysokú podporu len investície do obnoviteľných zdrojov a návrhy na verejnú dopravu zadarmo. Rozporuplný vzťah má táto skupina k obmedzovaniu teda tej mäsitej stravy, ktorú sme už spomínali, a takisto so spaľovacími motormi. No a posledné dve skupiny. Štvrtá je sympatizujúci, opatrenia robme, len žiadne ďalšie náklady. Patrí do nej každý tretí človek, je to najväčšia skupina. Myslia si, že zelená transformácia môže priniesť lepší život a vo veľkom podporujú opatrenia na ochranu klímy. No, väčšinou si ich ale predstavujú skôr ako nejakú osvetu a investície. No a ľudia z tejto skupiny síce na jednej strane veria, že na zmiernenie klimatickej zmeny treba zastaviť rast nakupovania a spotreby, avšak iba štvrtina z nich deklaruje svoju ochotu znížiť vlastnú životnú úroveň a takisto väčšinou nechcú platiť vyššie ceny ani dane. No a posledná skupina angažovaní. Obmedzme spaľovacie autá aj lietanie. Ide cirka o štvrtinu populácie a skupinu, ktorá je najviac ochotná v boji s klimatickou krízou vôbec niečo obetovať. Viac ako polovica je pripravená znížiť svoju životnú úroveň alebo zmeniť svoj životný štýl. Je tu najvyššia podpora pre vyššie ceny a dane, ale zase treba povedať, že ani v jednom prípade nie je viac ako polovičná. No ale nadpolovičnú väčšinu by však potešilo obmedzenie aut so spaľovacími motormi a leteckej dopravy. Skoro polovica je tiež za obmedzenie mäsitej stravy, no a na rozdiel od tých iných skupín veľmi pozitívne hodnotia študentské štrajky a demonštrácie za klímu. Takže na záver by som sa opýtala našich poslucháčov, do ktorej skupiny by ste sa zaradili vy? Veľmi radi si vypočujeme vaše názory a veľmi radi budeme, keď sa nám ozvete a napíšete názor, či sa vám tento podcast páčil alebo nie. Áno, veľmi super. Ja som normálne s údivom počúval, lebo predsa len myslím, že každý z nás sa našiel v niektorej skupine. Ja sa priznávam, vážne poslucháči, ja som ten sympatizujúci, ktorý, áno, robíme opatrenia, ale žiadne ďalšie náklady, priznávam. Tak pani docentka, ja vám veľmi pekne ďakujem, že ste nám dali takúto možnosť nahrať vlastne tento podcast. Čiže ďakujem vám veľmi pekne. Ďakujem aj ja za prichylenie a toto štúdio je naozaj veľmi krásne a sú tu milí ľudia. Ďakujeme veľmi pekne a ďakujem aj vám všetkým, oni tu nás stoja, vy ich nevidíte, ale možno dáme aj nejakú fotečku na tento podcast, aby ste to videli. Tak aspoň zatlieskajte, že ste tu. Tak vidíte, nevymýšľali sme si žiadne AI, neboli hlasy. No a vážení poslucháči, tak ja vám veľmi pekne ďakujem, že ste si nás dneska zapli a že ste si vypočuli niečo ohľadom našej klímy. Takže z podcastového štúdia sa lúči Mišo.